Ideme do druhej polovice nášho stretnutia a bude rovnako stať za to ako tá prvá. Tá prvá sa vám ako páčila? Takto som rada, pretože teraz bude pódium patriť pánu doktorovi Tomášovi Kampemu. Veľký potlesk. Ďakujem pekne, príjemný. Čo je dneska nedeľa? Však sobota? Nedeľa. Tak príjemné nedeľné dopoludne, popoludne. Som trošku zmetený, lebo som prišiel už včera, idem domov až zajtra. To bol náklad. Čo ste dostali v tých zo pár hodinách? To bol nážes. Nemám prekladateľku, musím si prekladať sám. Tak teraz to trošku odľahčíme, lebo v nasledujúcich 3 hodinách sa budeme baviť výlučne o kozmetike a tam teda žiadna veda nie je. Nikdy neberte lekárov doslova. Nebudú to 3 hodiny. Možno to bude trošku viac. A neverte ani tomu, že v tom nebude veda, lebo potom by si nezavolali mňa. Po mne prídu tí, ktorí budú ukazovať, ako veci fungujú, ako ich správne používať. A ja vám ukážem, že za tým aj trošku vedy je. Idem ku vám dole. Keď idem dole, tak sa budem pýtať. Budem skúšať. Budeme sa baviť o kráse. Budeme sa baviť o produktoch na krásu. Mám otázku. Povedzte mi 2 aspoň dôvody, na čo takéto produkty používame. Všetci. Tak sa dívajú do zeme. Mňa nie, nech si ma nevšimne. Na čo ich používame? Aby sme boli pekní zvonku. Super, baba! A ešte jeden dôvod mi dajte. Prečo používame kozmetiku? Aby to pekné zvonku čo najdlhšie vydržalo. Počiarkujem všetko, čo ste v prvých hodinách počuli. Každý jeden zdravotný problém niekde začína. My keď ráno ideme vo výťahu všetci primári, tak im všetci vytasujeme svoje a previeme sa, kto má dôležitejší orgán v tom talóne. A väčšinou vyhrávam ja, nie skrz toho, že koža je tá najdôležitejšia. Rozhodne je. Dajte dole rohovú vrstvu a do 24 hodín ste mŕtvi. Mám najkrajšie doktorky zo všetkých kliník. Tak to už býva u dermatológičiek. A skutočne tá koža, alebo črevo, alebo klby, tie veľké diagnózy, tie veľké zdravotné problémy, tie civilizačné problémy niekde začínajú. A keď si dáte krivky nárastu tých ochorení a vedľa toho dáte krivky rozvoja akéhokoľvek priemyslu, na aký si spomeniete, napríklad toho potravinového, oni sa vám začnú prekrývať. Možno potom taká jednoduchá otázka je, tak vyriešme ten problém na začiatku, no a potom doktori nebudú nic to žiať. Ani takto to nefunguje. Nie je to také jednoduché. Každý jeden problém, či to je krón alebo psoriáza, niekde začína. Kožu neberte ako obal. Bez toho, že sa žiť nedá, je to unikátny orgán, ktorý nás chráni. No a my sa o neho staráme, pretože chceme vyzerať pekne. O tom, aké škodliviny, akým spôsobom sa do nášho tela dajú dostať, ste počuli v tej prvej časti. Zabudli sme na tú tretiu cestu. Skrz kožu. Nie je jedno, čo si na pokožku dáte. Áno, mám obľúbenú značku z Číny. Fajn. Tak my sa bojíme zjesť čokoľvek, aby sme do seba nedostali nejakú toxickú látku a vôbec nám nevadí, keď si niečo toxické dáme na pokožku. Nie je jedno, akej kvality tá kozmetika je. Preto som tu dneska ja. O tomto budem rozprávať. To starnutie, ktoré ste spomenuli v tom úvode, ono je také dvojaké. Dá sa na ňu dívať dvojakým spôsobom. To prvé ide, či chcete alebo nechcete. To druhé prichádza zvonku a my sa voči nemu chrániť vieme. Aj to prvé pri nejakej snahe, snaha je slovo, ktoré vo mne vzbudzuje emóciu musím.
bude ma to niečo stáť, bude musieť niečo robiť, alebo že bude musieť niečo obetovať. Aj pri zdraví kráse pokožky, tak ako pri zdravé pečení črevu patrí, sklznúť na tú nezdravú cestu trvá tak. Dopracovať sa k nejakým pozitívnym výsledkom a zlepšeniu, to je long way. Trvá to strašne dlho. Obidve sa na seba úplne podobajú. Máte stenšenú, suchú, vráskavú kožu, svrbí to, máte narušenú kožnú bariéru, zase vám začnú prekážať veci, ktoré ste predtým tolerovali. Napriek tomu sú odlišné. To chronologické starnutie, viete o tom, že koža sa neustále obnovuje. Vy za život vytvoríte niekoľkokrát kožu, už som o tom hovoril. A máme nejaký proces rohovatenia. Ak by sme ho zastavili, tak je po nás. Obnovuje sa nám medzibunková hmota, o ktorej ste už dneska takisto počuli. Sú tam rôzne vlákna, ktoré možno vám niečo hovoria, sklby. Teraz dámy budú viacej reagovať, lebo ten kolágen vlasy, nechty a tak ďalej. Ešte sa k tomu dostaneme. Ten druhý typ starnutia prichádza zvonku. Dá sa urýchliť. Všetky zmeny, všetky straty a všetky obnovy v našej pokožke viete svojím spôsobom sami pokaziť. Aby prišli skôr, aby boli väčšie, aby ich dopad bol o mnoho viditeľnejší. Ten druhý typ starnutia je sprostredkovaný environmentálnymi faktormi. Číslo 1, slniečko. Fajčenie. Neodpustím si poznámku, ako po niekoľkých hodinách počúvania môjho kolegu. Viete, koľko si išli zapáliť? Nestačilo tieto školenia, musíme dneska ešte zopakovať. Ja keď skončím a tí, čo prídu po mne, skončia, tá prednáška pôjde pre tých ostatných. Ešte raz, aby to pochopili, aký toto všetko na ich organizmus má dopad. Toto starnutie je, poviem to inak, ja sa bežne v ambulancii stretávam s ľuďmi, ktorí žijú v kanálovom systéme nášho mesta. To sú ľudia, ktorí nesmiete sa opaliť. Ja sa neopalujem. Zase tu máme krtka. Nedá sa prikúskovať. Nemôžete sa prikúskovať. Pôsobí to neustále. Vy si to neuvedomujete. Každý boží deň. Keď sa tam vycapili cieľene, no tak to som riadne priložil do kotla. Ale slnečné žiarenie na našu pokožku pôsobí stále. Keď budete mať 80, ak sa dožijete, postavíte sa pred zrkadlo a pozriete sa, aká je vaša koža. Tu budete vidieť rozdiel. Ak by ste mali takú šancu, dúfam, že nebudete mať, že len na polku tváre vašej bude svietiť slniečko. Za 30-40 rokov nebude sa tá pravá polovica podobať ľavej. To sú všetko dlhodobé vplyvy slnečného žiarenia. Je známe, že pokožka nezabúda. Pokožka všetko vracia. Všetko, čo ste jej dali, čo jej dávate, aj to, čo ste jej dali a nemali ste dať, ona vám raz krásne vráti. Pri predchádzajúcich prednáškach, a platí to presne aj pri kozmetike, platí to presne aj pri produktoch pre krásu, viete, kedy pôsobia? Iba vtedy, keď ich používate. Žiadny omladzujúci krém nemá dlhodobú účinnosť. Čo to znamená? Kúpim si, používam týždeň a budem z toho profitovať 2 roky? Nie. Môj najobľúbenejší poradca je nový poradca, poradkyňa, so záujmom o zlepšenie kvality pokožky vlasov napríklad. A ja si tak vizuálne predstavujem cez ten telefon, tak tam stojí preto krabičko Beauty Elixir. Majú otvorenú, je úplne naspílená, lebo niečo dobre počula. A teraz príde tá otázka, kedy uvidí? No, a teraz môj vizuál, jak tam sedí, a tých krabičiek je tam nespočetne veľa. Viete prečo? Viete, ako dlho rýchlo rastú vlasy? 0,2 mm za mesiac. Kedy uvidíte 10 cm hrivu? Kto vie počítať? Komu sa chce počítať? Za niekoľko mesiacov. Po jednej krabičke nebudete mať vlasy ako Rapunzel. Musíte si počkať.
Lebo nikto, okrem snad mňa, mne to stále akademička hovorí, vám neskutočne rýchlo rastú vlasy. A máte ich také príjemné, tvrdé, že ja si potom musím pinzetou vyberať spod nechtov. Pričinujem sa o to aktívne. A nie za tým šampom. Ale prebieham 44 slajdov, takže to si nechám nakoniec, prečo je to tak. Dneska budeme hovoriť o tom, čo je iné v tých nových kozmetických produktoch. A kozmetika nie je len o farbe. Kozmetika má niečo priniesť, ale kozmetika je chémia. Nemá nám vidieť do akú chémiu, na tú pokožku, na tú obrovskú plochu, kde sa dá veľa vecí vstrepať, dostať do nášho organizmu alebo pôsobiť toxicky lokálne. Nesmie nám byť to jedno. Jedna záruka je, keď si už kupuje produkty v rámci Európskej únie, 100% tam nebudú látky toxické. Neustále dennodenne sa stretávam s otázkami, ale tam sú toxické látky. Nemôžu tam byť toxické látky. Potom by sme takýto produkt predávať nemohli. Ale viete, tam sú také látky. Ja neviem, tam sú také parabény, ale nie všetky parabény sú problémové. Tie, ktoré problémové sú, už dneska v kozmetických produktoch nenájdete. Take home message z tejto stravy je, nekupujte si to v Číne. Nerobíte dobre. Tak ako si nebudete odtiaľ kupovať chleba, salámu, vajca, maslo, možno ani auto, nekupujte odtiaľ toxickú kozmetiku. Tie látky, ktoré my do produktov dávame, patria do skupiny biologicky aktívnych látok. Čo to znamená? Je to strašne veľká skupina látok, ktoré zväčša už len v nízkej koncentrácii, si uvedomte, že aké kozmetika a množstva používate, už vo veľmi nízkych koncentráciách pôsobia ako biokatalizátor nejakých biochemických procesov, ktoré v našej koži prebiehajú. Nie sú to lieky, nie sú to liečivá. Celkovo liečebne neovplyvňujú váš organizmus. Oni pôsobia iba lokálne, len na ohraničenej ploche, ale len vtedy, keď tam sú, keď ich tam aplikujete. V kozmetike sa používajú strašne dlho. Určite ste počuli, že kedysi dávno med, kedysi dávno taká nejaká rastlinka, mlieko napríklad. To boli všetko prírodné produkty, o ktorých dneska už vieme, že po chemickej stránke obsahujú to. A to s našou pokožkou napríklad robí nejaké veci. Niekedy až vždy. Ten termín biologicky aktívnych látok, ako taký sa v kozmetike začal používať niekedy v 50. rokoch minulého storočia, ale ten progres nastal asi až v tých 80-kách, kedy sa začalo upúšťať od používania chemických látok v kozmetike a obnovil sa ten trend používania opäť prírodných zdrojov. Všetky tieto látky sú prírodnej povahy. Tieto zložky sú certifikované, sú pestované za určitých prísnych podmienok, bez používania pesticídov, bez používania herbicídov alebo geneticky modifikovaných organizmov. Ich výroba je spojená s vysokým procesom štandardizovania a certifikácie. Zabezpečuje sa tým čistota, hygiena, výrobné postupy a majú vplyv na zdravie pokožky. Majú nižšie riziko podráždenia, nižší alergizujúci potenciál, sú bezpečnejšie a majú ešte navyše nejakú funkciu. A o tých si konkrétne budeme rozprávať. Oni sa dajú rozdeliť do niekoľkých skupín. Tie tradičné, tam patria rôzne vitamíny, poznáte, provitamíny, sú tam rôzne enzymy, koenzymy. Čo robia tieto látky? Znižujú poškodenie voľnými radikálmi. Čo je to? To je to, čo si zo slniečka to negatívne beriete na dennej báze. Podporujú tvorbu kolagénu a elastínu. To sú najdôležitejšie štruktúrne bielkoviny v našej kože. Ovplyvňujú suchosť alebo nadmernú masnotu pokožky. No a samozrejme podporujú jej prirodzenú obnovu. Do druhou skupinou sú také nové samostatné biologicky aktívne látky. Prírodný kolagén napríklad. Rastlinné zložky znova potláčajú oxidačný stres, ktorému je pokožka vystavená. Upokojujú pokožku. Keď zmenšíte vplyv voľných radikálov, spomalíte prejavy starnutia.
Hydratujú kožu. Jedna molekula kolagenu vám dokáže natiahnuť 50 000 molekúl vody. To je veľa. V pokožke je kolagén. Len je rozdielne množstvo, keď máte 20 a nejaké množstvo, keď máte 60. A viete to ovplyvniť. Ďalšiu skupinu tvoria biologické komplexy. Čo tam patrí? Bioflavonoidy. Viete, čo to je? Viete, čo to je? Nie, dobre, tak ináč. Vitáky, viete, čo to je? Viete, čo to je? Borúvky, čučoriedky, všetko, čo je tmavé a nejde vyprať. To všetko obsahuje rastlinné farbiva. Hydrolyzované rastlinné bielkoviny, to je taká novinka medzi biologicky aktívnymi látkami. Rôzne extrakty z ovocia, fitosteroly dokonca a fitohormóny nemajú zmysel len celkovo, majú zmysel dokonca, aj keď sa používajú lokálne. Ďalšiu skupinu tvoria transportné systémy. Veľmi náročná vec, skôr pre chemika zaujímavá. Oni vytvárajú také štruktúry, ako má koža. To je veľmi pekné sa niečím patlála. Len to patlála sa musí do tej pokožky nejak zabudovať, lebo ináč to tam nebude držať, opadá vám to, nebude to fungovať. Uplatňujú sa hlavne v hydratačných pleťových prípravkoch, v rúžoch na to, odličovacom, pleťovom make-upe, tam všade tieto transportné systémy nájdete. No a potom, nie nakoniec, pomocné látky v kozmetike. Oni sú často označované ako funkčné kozmetické látky. Z praktického hľadiska sú jedným z najdôležitejších zložiek. Môžete mať sebe múdrejšieho doktora, keď nemáte dobrú sestričku. Môžete mať neviem čo sebe lepšie, keď nemáte dačo iné, tým pádom ten význam toho prvého padá. Ovplyvňujú fyzikálnu formu, stabilitu, spotrebiteľskú aktivitu toho finálneho produktu. Poďme sa na nich pozrieť podrobnejšie. Biotín alebo vitamín B7 patrí medzi peptidy. Zabraňuje prílišnému vysušovaniu pleti a svrbeniu pokožky. Chráni pred vplyvmi voľných radikálov. Dokonca podporuje tvorbu kolagénu a keratínu. Tieto veci si zapamätajte, lebo sa budú opakovať veľmi často. Nájdeme viacero produktov, kde tento efekt tá biologicky aktívna látka prináša. Podporujú vlasové folikuly. Kde máme vlasové folikuly? Viete, čo je vlas? Máme tu vlasy, tam vlasy. Tu máme vlasy, to všetko sú vlasy. To všetko vyrastá z cibulík. Keď sa bavíme o dekoratívnej kozmetike, tak nám nezaujímajú všetky vlasy. Taká česká rozprávka tam, že kudrlík na istej časti tela. Zaujímajú nás obočie, zaujímajú nás rias, cílie, pretože ich ošetrujeme. Ja nemám tu praktickú skúsenosť. Áno, v tejto veci kecam. To som ako farár, rimokatolický. Rozprávam vám o láske, ale inú nepoznám, ako tu je. Nikdy som to v živote nepoužil, ale vidím okolo seba, ako sa to používa a vidím, že nevždy je to OK, že by tú značku bolo treba zmeniť. A keď sa tá značka zmení, mám pocit, že mám dlhšie riasy, čo máš umelé? Nie, ono mi to nejak tak rastie samo rýchlejšie. Áno, toto je ten efekt, o ktorom hovorím. Zvyšujú pružnosť a podporujú štruktúru tých rias. My, chlapi, stále to vidíme len, že ty vole, mrká na nás, má vejáre. Ale áno, tie vejáre, keď ju nosím, tak pocit tých vejárov samozrejme môže byť iný. Pantenol je provitamín, B5 má hydratačný, protizápalový, regeneračný, hojivý účinok. Pantenol tiež posilňuje bariérovú funkciu. Nebáme sa teraz o spálení pokožky na slnku. Každý z vás niekedy v živote siahol po pantenole, lebo nič iné nebolo. Vtedy o aloe nikto nechyroval. Tak pantenol bol jedným z riešení. Ale posilňuje bariérovú funkciu. Koža musí odolávať. A tá bariérová funkcia je prvá na rane. Vždy, keď vznikne kožný civilizačný problém, prvá odchádza bariérová funkcia kože. A tá najväčšia snaha, ako zvládať tieto veci, je snažiť sa obnoviť tú bariérovú funkciu, lebo to je elementárna funkcia pokožky. Žiadny exém nevznikne, ani problém na tvári nevznikne, ak bariérová funkcia kože je neporušená. Znova stimuluje vlasové folikuly.
zabezpečuje hydratáciu a pružnosť riaza. Práve preto sa pridáva do produktov, ktoré sú určené na skrášlenie týchto oblastí. Poznáte rastlinku buchu? Nepoznáte. Prišla niekde z južnej Afriky. A niekedy v 17. storočí. Veľmi sa jej v Anglicku nedarilo. Podobný príbeh ako aloe vera. Chvíľku trvalo, keď niekto prišiel, že nejakým spôsobom sa tá rastlinka dá ku nám dostať. Obsahuje približne 120 rôznych biochemicky aktívnych látok, ale obsahuje hlavne cenný esenciálny olej. Ten je bohatý na tieto dve látky, izomentón a diosfénu. A zlúčeniny síry dávajú takú príjemnú voňu po čiernych rybeziach. Má antiseptické, má protizápalové účinky. A robia ju dokonalého spojenca napríklad pri aknóznej alebo pri problémovej pleti, pretože zmierňuje začervenenie a upokojuje pokožku, ktorá sa pri tomto probléme vyskytuje. Extrakt z kaktusu bude niečo, čo veľmi niečo bude pripomínať. Pred 18 rokmi, keď som robil prvé školenie o aloe veri, niekde, neviem, kde to bolo, dávno v malej prednáškovej sále so zopár ľuďmi, moja prvá otázka bola, už ste počuli aloe vere? Ja. Hej, čo to je? To je kaktus. Není to kaktus. Trvalo nám 18 rokov, a vtedy asi 4 roky, keď som ľuďom vysvetlil, že to kaktus není, aj keď sa to na kaktus podobá, ale teraz to kaktus máme. Výťažok z kaktusu je asi jedna z najsilnejších prírodných zložiek starostlivosti o pleť, pretože zabezpečuje hydratáciu, spevnenie, upokojenie pokožky a dokonca účinkuje proti starnutiu. Veľmi špecifický vplyv má vtedy, keď tá pokožka je suchá, keď je citlivá, keď je masná. No, ale nedá mi neodskočiť ku tej aloe vere. Nebudem o nej rozprávať litánie, bavme sa len o vplyve na krásu. Pretože aloe vera gel okrem iného obsahuje množstvo esenciálnych vitamínov. Obsahuje oligoelementy, aminokyseliny, čo dáva našej pokožke pružnosť, pevnosť, zároveň je to strašne silný komplex antioxidatívne pôsobiacich látok. Ak dáte do produktu alebo niečo aloe gel, už to nemusíte dávať v podstate ani vodu. Stačí ten gel. Aloe chráni a obnovuje tú prirodzenú obnovu tej bariérovej funkcie pleti. Nahrádza telové mlieko. Krásne vám zvlhčí a vyhľadí pokožku. Pôsobí ako hydratačný prostriedok. Zmierňuje podráždenie pokožky. Upokojuje pleť. Poznáte to, odskúšali ste si to. A ja som si to už odskúšal. Pleťová maska je fajn. Akože nepredstaviteľný relax. Síl vám masíruje nohy, dcera vám robí pleťovú masku. Čo viac si človek s toľkými deťmi môže prijať. Poskytuje dokonalú úlohu pre nás. Holenie je nepríjemná vec. Bolí, páli, štípe. A furt to musíme robiť, pretože zásem si oholený. Chod sa oholiť. Vás by to bavilo? Holiť sa každý deň. Viete, čo robíme? Rýpeme rohovú vrstvu dole. Sme trošku hrubší, masnejší, odolnejší. Trošku taký nosorožeckejší. Ale aj tak je to nepríjemná vec. Nechceme robiť veci, ktoré sú nepríjemné. Nechceme sa cítiť nepríjemne. A nekradnite nám tie veci, tak ako povedala pani riaditeľka. To sú naše, sú vyrobené pre nás. Viete, koľko málo na svete je produktov, že pre mužov. Mne deti nemajú čo kúpiť na Vianoce. To máte zo pár produktov. Nechcem tým vôbec nič naznačiť, ale keby sa tým niekto veľmi začal vážne sa zaoberať. OK, nielen my, ale samozrejme aj dámy. Ošetrenie po depilácii a samozrejme po opaľovaní je aloe gel nenahraditeľný. Poďme a vráťme sa naspäť k tým biologicky aktívnym látkam. Viete, čo je glycerín? Určite ste to slovo niekedy počuli. Glycerín je hygroskopická molekula, ktorá sa veľmi podobá kyseline hyaluronovej. Počuli ste kyselina hyaluronová? Jasné. Mŕte peniazy sa dáva za to, že vám to tam niekto napícha. Najlepšie, keď to je reumatolog, alebo oftalmolog, alebo urolog. Už sa ti dokážu píchať. Naučí sa 3 body, potom keď sa niečo takto pošlo ku nám, viaže na seba molekuly vody.
To je účel, to chceme. Zvyšuje priepustnosť pokožky v podmienkach dehydratácie a zlepší schopnosť ďalších hydratačných látok prenikať do pokožky. Tou ďalšou biologickou aktívnou látkou je maslo. Maslo je teraz na Slovensku veľmi riešená vec. Toto je iné maslo. Je bambucké. Zbiera sa, alebo získava sa z jadier stromu, ktorý má takýto názov. Často sa používa v kozmetickom priemysle kvôli vysokému percentu tzv. Nezmytniteľnej frakcie. Tá obsahuje triterpeny, tokoferol, fenolisteroly. Má veľmi silné protizápalové a antioxidačné účinky. Ona v konečnom výsledku zjemňuje a zvláčni tú pokožku a podporuje tvorbu toho prirodzeného filmu pokožky, ktorá potom lepšie odoláva. No a tieto skrutky, no tak to je ten váš kolágen. Takto vyzerá kolágen v pokožke. On v podstate tú kožu drží. Je to molekula, ktorá tvorí najväčšiu časť hmotnosti pokožky. Tým druhým vláknom sú elastické vlákna. Počuli ste, kolagén, elastín. Kolagénu je skoro 90%, elastínu len 2%. Elastín robí to, že tá koža sa vráti naspäť. Kolagén zabezpečuje pevnosť. S tými ďalšími glykoproteínmi vytvorí sieť. Keby nebol kolagén, sa nám rozsype tá koža. Nebude. Nemá štruktúru. Prirodzený pokles kolagénu v pokožke je asi 1% ročne. Nie. Začne to niekde, keď som malý a potom to. Začne to niekde, keď som skončila strednú školu a potom to klesá o 1% dole. Ale to platí len pre krtkov. A tí, čo chodia kanálmi, tí, čo si v živote nezapálili cigaretu a my neboli v zadýmenom prostredí, nie pre vás, ktorí chodíte po slnečku. To slniečko to tam, že nie 2%, a 15%, a 17%. A my sme boli tam, super, bomba, 25%. Takto vám to krásne dokáže ukrajovať. To fotostárnutie patrí medzi najvýznamnejší urýchlovač poklesu obsahu kolagénu. Fajčenie, ale aj výživa. Výživa je neskutočne dôležitá, ak chcete mať kolagén. A tu už sa nebavíme iba o pokožke. Tu sa bavíme aj o iných štruktúrach, lebo ten kolagén nájdete aj inde. Nájdete ho aj v klbových spojeniach. Nájdete to aj v tých veciach, ktoré sú okolo klbov, ktoré potom začnú 40 plus povolievať. Puk. Hej? Klesá obsah kolagénu, pretože nemáte jednu dôležitú, alebo niekoľko dôležitých zložiek v strave dostatočne úzke zastúpené. A to sú bielkoviny, zinok a vitamín C. Toto všetko potrebujete na to, aby ste toho kolagénu mali dosť. Na čo je toto lepidlo, alebo na čo je táto biologicky aktívna látka v kozmetikách? Pretože ochraňuje ten existujúci a lokálne aj podporuje tvorbu nového kolagénu. Toto som musel veľmi dlho hľadať a prišiel som na to, že to je veľmi zaujímavá vec. Táto krásna žltá rastlinka obsahuje hydrosol, ktorý má pomerne dlho známe regeneračné a upokojujúce vlastnosti. Tak vyrovnáva, tak vyjasňuje, alebo jak to povedať žensky, jak to voláte? Spája, dajte mi nejaký termín na to. Viete, o čom hovorím? Tá pleť sa rozžiaví. Takýto efekt na tú pokožku má. To veľmi dobre tonikuje pre suchú a pre masnutú. Upokojuje podráždenie, revitalizuje tú unavenú pokožku. Unavená pokožka nie je len, že mali sme žúrku. Nie. Mali sme celý deň vychádzku na slniečku. Tá pokožka potrebuje revitalizovať. Olivový olej si dávať priamo na kožu nie je celkom dobrý nápad. Ja viem, že je to také všeobecné, že dávam si fajn. Nie je to dobrý nápad. Na chlebík, do studenej kuchyne, ale nie priamo na kožu. Neplatí toho všetky zložky olivového oleja. Olivový olej okrem neho obsahuje aj skvalen. Skvalen sa aj prirodzene nachádza v kožnom maze našej pokožky. Predpokladá sa, že ju premastí.
My musíme byť trošku premastení, než by sme boli suchí. Ak nebudeme premastení, bude tá pokožka podráždená. Skvalen z oleja je veľmi široko používaný ako kondicionér, ako zmäkčovadlo, ale aj ako nosný olej v kozmetických prípravkoch. Je to veľmi elegantné zmäkčovadlo s výnimočnými roztieracími vlastnosťami. To je tá spotrebiteľská priaznivosť toho produktu. Ťažko vám predám niečo, čo bude super facha bomba, ale nedá sa to rozotrieť. Padá to zo mňa, robia sa tam mrčky a nie je to. Skválne z toho olivového oleja pomáha takýmto vlastnostiam produktu. Ricínový olej možno poznáte z iných skúseností. Ricín je fajn, ale v kozmetike je známy hlavne pre svoje antioxidačné a protizápalové vlastnosti. Bráni stratám vody cez tú vonkajšiu povrchovú vrstvu, udrží tej vody duka viacej, udržuje tak optimálnu hydratáciu pleti. A môže byť veľmi účinný pri znižovaní viditeľnosti strí. Dokonca pri bolestivosti, niekedy strie bolia, môže pôsobiť aj preventívne proti vzniku nových strí. Ďalšou zložkou je avokádový olej. S tým ste sa v kuchyni stretli. Avokádo je fajn. Avokádo je dobrý tuk. Zmier. Dobré tuky chceme. Odporúčame. Mali by ste? Zmier. Je bohatý na kyselinu linolén a olej. Obsahuje tiež mnohé vitamíny. Obsahuje beta-cytosterol. To látku, ktorú poznáte možno aj za aloe gelu. Obsahuje beta-karotén, lecitín. Je vynikajúci zdroj obohatenia pre suchú, poškodenú alebo popráskavú pokožku. Zvyšuje syntézu kolagénu. Zase sme pri podobnom účinku a znižuje počet zápalových buniek. Vždy, keď na kožu pustíte slnko, vznikne zápal. Vy ho tam nevidíte. My ho tam vidíme. Je tam. Toto mi musíte vedieť. A vosk všetkých voskov, matka všetkých voskov, otec všetkých voskov, nazvime ho všelijako. Vďaka veľmi vysokému bodu topenia sa tento typ vosku používa na výrobu teplom odolných rúžov. Uvedomte si, kam tú ceruzskú kontúrku dávate, kam ten rúž dávate, na teplú kožu, ktorej povrch je okolo 36 stupňov. Tam sa vám to rozmaže, roztopí. Nemôže sa to stať. Bráni tomu, aby sa kozmetické výrobky lepili, že ich zanecháva suché. Opäť nemám s tým skúsenosť, ale možno ste v živote už niekedy použili rúž, ktorý použili ste raz, možno niekedy viac sa nedal použiť, a možno máte značky, ktoré používate dlhú dobu a držia. A super. A nelámu sa. Potom príde niekto z rodiny a samozrejme poláme všetko. Ona je mladá, to sa to naučí. A extrakt z ďateliny. Ďatelina, červená. Každý ale rád pozná ďatelinu. Lebo fytohormóny. Lebo menopauza. A v kozmetike izoflavóny, tie fytohormóny sú antioxidanty. Ten extrakt, ktorý dokážeme z ďateliny získať, upodporuje tú pokožku. Podporuje jej prekrvenie. A zase podporuje tie folikuly. Stimuluje rast vlasov. Toto všetko dokáže extrakt z ďateliny. Čo obsahuje tak? Raz, dva, tri. Kofeín. Čo robí kofeín na pokožke? Zvyšuje prekrvenie. Čo chceme prekrviť? Folikuly. Okrem iného. Toto robí kofeín. Preto sa pridáva do kozmetických produktov, do šampónov, do všetkého možného. Aby vám prekrvil pokožku ešte viac, lebo dokáže rozťahnuť cievy. Na čo nesmiete nikdy, ľudia, prosím, nikdy zabúdať, je ochrana pred slnkom. Vy to môžete používať separátne. My máme množstvo ochranných krémov s rôznymi faktormi, to znamená s rôznou výškou ochrany, aj v iných produktoch. Tie si zoberte na dovolenku, tie dajte mužovi a vy ich máte priamo v kozmetickom produkte. Prečo? Pretože celý čas tu rozprávame o fotostárnutí, ktorému sa vyhnúť nedá a my ho potrebujeme spomaliť. Preto ten produkt musí a mal by obsahovať SPF
faktor. Všetky tieto produkty nájdete vo novej kozmetickej rade. Ale dá sa do krásy prejesť? Čo myslíte? Stačí to? Len papála? Nie. Papála. To, ako budete vyzerať, ten make-up to prekryje, samozrejme. Ale to, či budete zdravo vyzerať, to znamená, či tá pokožka bude zdravá, či bude mať tú kvalitu, ktorú by ste si od nich predstavovali, závisí aj od toho, aké je zloženie vašej stravy. Jednou z nepríjemných otázok, ktoré ja kladiem svojim pacientom, o tom toho, ako spia a či sú vo zvýšenej miere vystavené psychickej záťaži, to, ako sa stravujete. Keby niekto odpovie, že bežne, mám takú hrubú predstavu, že čo to asi je. Bežne znamená množstvo deficitov. Množstvo. Na to, aby tá pokožka správne fungovala, ju potrebujete niečím sítiť. A je množstvo látok v našej strave, ktoré ak budú chýbať, jemnosť je nedostatočné na tej koži, to je vidieť. Každý si myslí, že mať zdravú pleť znamená piť veľa vody. Ale keď ste vegánka, tak ste zelená, ochabnutá, priesvitná, chýbajú vám bielkoviny, chýba vám zinok, chýbajú vám ďalšie mikroelementy. Toto všetko sa ale dá hradiť, dá sa suplementovať. Ja tu už druhý deň vediem veľmi náročné debaty o tom, ako zmeniť svet, aby bol zdravší. Prichádzame na to, že to je neskutočne ťažká úloha. Nedá sa to, ale ja môžem začať. Aj vy, aj ty, aj on, aj ten, čo tu spí, môže začať. Od seba. Sa nedívajte na tých ostatných, čo žijú na inej planete, poznaj ploche. Začnite od seba. Ak máte pocit, že tá vaša strava je bežná, a ak nie ste spokojní s tým, ako ten vizuál vyzerá, ak nepatríte do nejakej špecifickej skupiny, o ktorú sa mimochodom vieme veľmi elegantne postarať, či ste 50 plus, alebo ešte staršia, to najjednoduchšou možnosťou, ako tieto veci zmeniť, je začať užívať niečo, čo chce tá koža. Možno vás napadne ten prvý produkt práve tento. Hej? To sa len vrátim k tej poznámke na úvod, že nie jedna krabička, hej, raz za 30 a bude wow. 30. Taký už nemám, obok je objavená len ďalší kamion. Aj my máme mužskú alternatívu, hej, 5 v jednom, o tom niekedy inokedy, ale podľa môjho názoru to nestačí. Pretože je množstvo dokazov, že aj ďalšie nutričné zložky v strave ovplyvňujú to, ako pokožka vyzerá. Každý jeden deficit omega-3 mastných kyselín sa prejavuje. A pozor, nebavím sa o kožných chorobách. Nehovoríme o psoriaze. Nehovoríme o atopickom ekzéme. Bavíme sa o normálne zdravej koži, ktorej, ak chýbajú tieto látky, tak koža nebude vyzerať pekne. Toto všetko, keď privediete do toho jedálnička a spomeniete si na tie hodiny a hodiny tých predchádzajúcich školení a seminárov, kde sme vám vysvetľovali výhody a vysvetľovali aj to, že čo sa vám môže stať a ak vám to nebude fungovať, keď vám tie látky budú chýbať. Máte ďalší dôvod na to, aby ste po týchto produktoch siahli. Existuje množstvo, to je medicína dôkazov. To nie, že si Jančo vymyslel, alebo na modrý koník napísal. Nie. To sú vedecké dôkazy o tom, že dokonca probiotika na základe tej osy, koža, črevo, minulé som sa tu trápil hodinu. Skúste povedať, že si to nepamätáte. Koža, tráviaci systém sú spojené nádoby. Nie len to, že tie baktérie chodia. Choď si kúpiť do božku, choď si kúpiť, choď, hej, pôjdete. Choď si ju znova kúpiť. Toto vám hovoria baktérie. Dnes sa už blbý deň. Za to môžu vaše baktérie. A to, ako vyzerá koža.
takisto môžu baktérie. My máme kožnú mikroflóru, nielen čreva, aj na koži. Narodíte sa sterilní, potom príde mama, popusikuje, prejdeme cez nejaké cesty vonku, niečo sa na nás nalepí a zrazu sa tých baktérií začne oveľa stále viac a viac a viac a viac. Potom, aby to voňalo, aby sa náhodou niečo nestalo, dobre, že ho nebudeme v sáve kúpať, aby sa vydezinfikoval celý. Nie je to dobrý prístup, lebo aj koža sa potrebuje zdravo a správne kolonizovať. No, a vy potom dospejete do určitého veľku a dáte si na to kozmetiku štiny. A váš mikrobióm kožný je, no, co to je? A potom jeden ľudia povie, už nemôže, pumbás, exem. A máte problém. Nevyhneme sa tomu, nechcem, toto nie je návod, nepoužívajme, nevôňajme. Ten svet by bol strašne nepríjemný, keby sme to prestali robiť. Po niektorí aj viacej by mohli robiť pre tieto oblasti. Chceme to používať, preto si musíme byť istí, že to, čo používame, je pre našu kožu bezpečné. Ak tam pridáte do kozmetiky biologicky aktívne látky, oni fungujú ešte s jednou funkciou. Keď idete na krémeš do cukrárne, tak asi neriešite to, že ten krém tam o 3-4 dní skysne a sa pokazí, že? A určite to nespojíte s tým, že ja mám doma krém alebo make-up, ktorý používam už mesiac. A pritom sú tam takisto látky, ktoré podliehajú skaze. Tu sa bavíme o ochrane voči voľným radikálom, no ale aj tá zložka toho krému podlieha skaze. Dajte tam bal, ten krém vydrží dlhšie a vy tam nemusíte dať tých ostatných konzervantov toľko. Takto funguje každý jeden aloe vera produkt. Prečo? Lebo aloe je konzervant. Konzervuje, vydrží dlhšie. Tým pádom toho ostatného tam toľko dávať nemusíme. Ja sa v živote riadím 2 heslami. Obidve povedal ten istý muž. Fajn. Nie je medzi nami. Na konci aj tak všetko dobre dopadne. A keď ešte nie je dobre, to znamená, že nie je koniec. To druhé heslo je, všetko, čo potrebujete, je love. Obidve povedal John Lennon. Zistil som, že Holt musí pridať tretie. All you need is signature. Dámy a páni, bolo mi cťou sa s vami dneska stretnúť. Užite si ďalší event. Teším sa na vás na budúce. Ďakujem pekne. Dámy a páni, veľký potlesk pre pána doktora Kampelov.